Nemáte radi obchodné centra a darčeky stále nemáte? Možno treba zájsť na bratislavské výstavisko. Pod jednou strechou tam nájdete všetko možné. Oblečenie, kabelku alebo radšej šperk. Ak stále neviete, čo svojim drahým dáte pod stromček, snáď vás teraz kopne múza. Musím chodiť po obchodoch. Čo máte, ukážte. Pyžama, pulover, košela. Už je koniec tých veľkých darov. Inšpirácie na vianočné darčeky pod jednou strechou ponúka 300 vystavovateľov. Návštevníci tu nájdú rôzny sortiment od oblečenia cez knihy, kozmetiku, bižutériu, šperky, kožušiny. Hoci tu dostať všetko, čo v bežnom nákupnom centre, atmosféra je predsa len iná. Voňajú tu medovníky a nákupy môžete odštartovať chutnou medovinou. Dúfam, že sa nohy nebudú zapletať. Tak na zdravíčko. Aké dekorácie a farby sú tento rok trendy, či ako sa najlepšie zdobia medovníky? Od šikovných remeselníkov sa dokonca kadečo priučíte. Tak dobre je zdobiť, napríklad ja zdobím takýmito sáčikmi igelitovými. Pýtajú také teplé farby, buď také zlato-maslové alebo bielo-maslové. Táto čokoládová je veľmi príjemná, taká teplá. Najväčším unikátom je tu výstava 840 Betlehemov rôznych veľkostí. Najmenší má pritom iba 6 mm. Vyrobené sú z prírodných materiálov, z chleba, čierneho korenia, zemiaka, šupiek, ovocia či zeleniny, dokonca kopít prasiatka. Najviac sa mi osvedčilo a najviac si pýtajú betlehemčeky do lieskového orecha. A kde toto všetko skladujete? Viete, mám prenajaté priestory, ktoré potrebujú špeciálne, aby to boli vykurované tie priestory. No a na svoje si prídu aj deti. Čaká ich vianočný raj s atrakciami a už tento víkend festival spoločenských hier. Nadýchať sa atmosféry Vianoc a zároveň si nakúpiť aj vianočné darčeky môžete na bratislavskom výstavisku až do 21. decembra. Katarína Kulová, televízia Markíza.